Mŕtvy ťah, jedno z najkomplexnejších a najlepších cvičení. Na celú posterior chain, nie iba na hamstringy, ale na celú vlastne aj chrbát, vlastne ako stabilizátor trupu zádok, hamstringy. Postoj je mierne širší ako pánva, špičky môžu byť mierne vytočené. Znova, ten postoj môžeme každý iný, záleží to podľa toho, ako máme pánvu tvarovanú. Úchop, poď dole, zasadí. Vždycky začíname v dolnej pole. Už v tejto dolnej pole sa musíme dať. Hlava hore vystretá, lakte vystreté, hlava vyťahnutá, chrbát mierne od seba. A dvíham to v jednej slučke. Čiže nerobím to fázový pohyb, že ide hore zadok a dotiahnem chrbtom, ide to naraz celé hore spriamene. Nádych a s výdychom. Hop. To je ono. A ideš dole. A na tri mi po dole. Nádych. To je ono. Hop. A dole. Držíš to. Dobre, polož.